Ďalšiu etapu rekonštrukcie má kino Iskra už za sebou. Interiér je na nepoznanie, pribudli nové sedačky, no a novú podobu konečne dostali i sociálne zariadenia. Už dnes tak máte možnosť zasadnúť do nového kina. Odstavka kina Iskra trvala zhruba 6 týždňov. Za ten čas dostal interiér úplne novú podobu. Na úvod sme otvorili sálu pri príležitosti literárneho cashmarku. Boli tu vlastne títo študenti, ktorí vyhrali tieto ceny aj ostatní hostia. A my sme oficiálne otvorili kino 16. júna filmovým klubom. Súčasťou modernizácie bola aj výmena sociálnych zariadení. No a v rámci rekonštrukcie kinosály nastala aj zmena počtu miest na sedenie. Oproti tomu pôvodnému návrhu bola nutná aj výmena elektroinštalácie v týchto toaletách a zase čo sa týka sály kina Iskra. Táto predná časť by to tu bolo dosť tak na úzko a hlavne keď sa pustí ventilácia, tak by fúkal na divákov. Tak sa rozhodla, že ten 10. radca sa vypustí von tých 15 miest. Takže nakoniec máme 148 miest, ktoré myslím, že budú postačovať. Ak by bol nejak veľký záujem o nejaké predstavenie, my vôbec nemáme problém s tým, že by sme to hrali viackrát do dňa. Kino Iskra aktuálne pripravilo aj ďalšie milé novinky. Pribudnú letné komédie, špeciálne dámske premietania, ako i detské predstavenia cez týždeň. Všetko nájdete na novej webovej stránke Kina Iskra. Mali sme ohlas veľký, že diváci chcú si rezervovať stupenky, takže momentálne môžu si oné rezervovať stupenku, zaplatiť, príde im stupenka na mobil alebo sú vytlačia doma v tlačiarni a prídu tu zo so stupenkou už vytlačenou. Treba si pozrieť túto webovú stránku www kinoiskre.sk. My veríme, že tá účasť bude oveľa, oveľa vyššia, pretože kedy v týždni sa to stávalo, že tých divákov toľko nebolo. Takže pokiaľ prídu diváci do kina, je tu 100% istota, že hrať budeme stále.